Čaute a vítajte v ďalšom videu. Dneska to bude minimalistické. No a pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú, som Dominika a robím videá o low waste živote, minimalizme a vegánstve. Predtým, ako sa pustíme do videa, by som chcela ešte povedať jednu vec, a to, že ak ma sledujete, tak ste si možno všimli, že robím dva videá súčasne. A to z toho dôvodu, lebo robím videá v angličtine a aj v slovenčine pre tých, ktorí nerozumejú jeden jazyk, aby rozumeli tomu druhému. No, poďme na videjko. Pre mňa minimalizmus nemá žiadnu definíciu a nemá ani žiadne pravidlá. Pre niekoho môže byť minimalizmus krásny čistý byt, pre niekoho iného môže byť žitie minimalizmu cestovanie okolo sveta iba s jedným ruksakom napríklad. Pre mňa znamená minimalizmus to, že vzdám sa veci, ktoré nepotrebujem a nechám si naozaj len tie, ktoré potrebujem k tomu, aby som bola šťastná a ktoré ma robia šťastnou, ale nie len veci. No, takže prejdeme ku videu. Čo získate tým, keď prídete na minimalizmus? Alebo to, čo vám minimalizmus dá. O tom bude dnešné video. Ušetríte peniaze. Viem, že to môže byť ako nejaké klišé, samozrejme. Ale je to tak. Keď si prestanete kupovať veci, zistíte, že ste našporili viac peniazy, pretože už nevyhadzujete peniaze na nejaké zbytočnosti, ktoré nepotrebujete. Ale kupujete si naozaj len veci tie, ktoré potrebujete. Tým pádom si ušetríte na niečo, po čom ste už dlho túžili a čo vás naplňa napríklad. Ale nemusí to byť len vec, samozrejme. Môže to byť aj nejaký zážitok alebo nejaká skúsenosť. Tým myslím teraz napríklad, že si začnete užívať, že začnete cestovať napríklad, alebo že sa začnete viacej učiť, alebo že budete do školy, alebo takéto veci. Nemusí to byť len nejaký špecifický produkt. Ďalšia vec, ktorú vám minimalizmus dá, je viac miesta, viac priestoru. Jednak v byte, pretože sa vzdáte veci, ktoré už nepotrebujete. Nebudete mať pocit, že sa z každej strany na vás niečo valí. Nielen miesto v byte, ale aj miesto vo vašej hlave. Keď sa veci vzdáte a získate miesto niekde napríklad vo vašej izbe alebo v obývačke, získate miesto pre niečo iné, na čo ste v minulosti alebo predtým, keď tam niečo iné stálo, miesto nemali. Ďalšia vec je aj to, že veci nájdete rýchlejšie. Tým, že máte menej veci a veci máte zorganizované, máte väčší prehľad o tom, čo máte a kde to máte. Čiže keď napríklad sa rozhodnete niečo hľadať vo vašej skrini, nájdete to samozrejme rýchlejšie. Začnete menej upratovať. Keď sa vzdáte veci vo vašom byte, máte tam menej bordelu, máte tam menej veci, máte tam menej prachu, na poličkách vás nestrašia žiadne sošky, sviečky a nielen upratovanie ako také. Pranie, vysávanie, nemáte toľko prachu zo zbytočnosti. Získate viacej času, pretože už nemusíte pozerať na internete nejaké akcie, chodíte menej nakupovať, získate čas pre seba, môžete sa venovať iným veciam, získate čas aj na to, aby ste sa stretávali napríklad s vašimi priateľmi, s vašou rodinou. Tým, že prestanete nakupovať zbytočnosti a hlúposti, stanete sa a budete aj viacej produktívnejší. Čiže vy, keď máte menej vecí, či už je to na stole, alebo tam, kde sa učíte, alebo tam, kde chcete niečo robiť, budete viacej sústredení na to, čo robíte, pretože už nebudete mať pocit, že niečo iné vám bere vašu pozornosť. Ďalšia vec, ktorá je, keď začnete nakupovať menej, je aj to, že budete mať menej odpadu a že budete produkovať menej odpadu a že začnete žiť udržateľne a eco-friendly, a to tým, že nebudete kupovať zbytočnosti. Pretože my, keď si niečo kúpime, čo teraz nepotrebujeme úplne, že hneď,
vo veľmi veľa prípadoch to skončí hneď v koši alebo niekde inde. A to je všetko odpad. Minimalizmus alebo mať menej veci nie je o tom, že my keď veci dáme preč, že si musíme hneď ísť niečo iné kúpiť. Nie je to o tom. Vy keď si chcete niečo kúpiť, rozmyslite si to aj 2-3 krát, či to naozaj potrebujete a či vás to bude robiť šťastnými. Pretože ak nie, tak to nekupujte zbytočne. Vám musí byť jasné aj to, že vy keď si niečo kúpite, tak v tom momente produkujeme odpad. My vlastne s našimi peniazmi podporujeme tú firmu a nie všetky firmy a company sú eco-friendly, čiže vzniká veľký odpad už len pri produkcii a už ani nehovorím o tom, aký odpad vznikne tým, keď si my niečo kúpime. Menej vecí znamená aj menej odpadu a žiť trošku ekologickejšie. Menej vecí vás urobí šťastnejším. A tým pádom, keď vydáte tieto všetky stresové veci a veci na nervy preč, cítite sa lepšie a šťastnejšie. A myslím si, že to je super vec, pretože vy, keď ste šťastní so sebou, môžete byť šťastní aj s niekým iným. No a so šťastím podľa mňa súvisí aj môj posledný bod a to je to, že keď sa budete cítiť lepšie a šťastnejšie, uvedomujte si aj to, že čo je vlastne pre vás v živote dôležité a ktoré veci vás naplňajú, alebo ktoré zážitky, ktoré skúsenosti vás naplňajú. Preto si myslím, že je veľmi, veľmi dôležité prehodnotiť aj svoje hodnoty. Čo vlastne v živote chcem? Čo chcem dokázať, aký mám cieľ. Tým, že máme menej veci, myslím si, že nám to pomôže k tomu, aby sme prišli na to, aký je vlastne náš zmysel života. Takže, neviem, toto sú také tipy alebo veci, ktoré mi dal minimalizmus. Dúfam, že som vás nejako mohla inšpirovať. A mňa by zaujímalo, čo pre vás vlastne znamená minimalizmus. Pretože minimalizmus podľa mňa nie je nejaký cieľ, je to cesta. Ak ste sa na túto cestu už rozhodli dať, dajte mi vedieť, píšte do komentárov, alebo to je jedno, na Instagrame. No a ak sa vám video páčilo, určite mi nezabudnite dať like a kliknite tu na niekde na zvonček, ak nechcete zmeškať ďalšie video. Ja sa na vás teším, už dúfam, že čoskoro a prajem vám krásny deň. Čaute.